Martin, máme nový web. Aké sú jeho benefity a čo nové prinášame našim užívateľom? No ten starý, čo sme mali, bol dobrý a v podstate aj teraz, jak sme spustili ten nový, narážame na to, že prečo sme to museli meniť, však to bolo OK. Myslím si, že týmto novým webom sme urobili taký zásadný krok dopredu. Mm-hmm. Prvá pre mňa taká veľmi dôležitá vec je, že tie 3D prehliadky, ktoré robíme vlastne na každej nehnuteľnosti, ktorú predávame, sa dostali do úplného popredia. Mm-hmm. To je to miesto, ktoré chceme, aby tí ľudia naozaj proste absolvovali tú obliadku z domu komfortne. Nejdeme to zahmlievať proste nejakými fotkami, nejakými rozsiahlými popismi. Proste je tam to 3Dčko, človek sa môže prejsť danou nehnuteľnosťou. Je tam street view, hej, čiže vie sa hneď prísť a pozrieť, ako to vyzerá na tej danej ulici. Doplnkovo sú tam aj prípadne u niektorých nehnuteľností aj videá. Čiže takto človek dostáva. Dnes už ľudia nečítajú, hej, a tie fotky nesprostredkujú taký zážitok, čiže toto sa dostalo do popredia, to je taká prvá vec. Nebojíš sa toho, že to odradí kupujúcich? Vieš, že proste sú zvyknutí si rozklikávať tie fotky, textu, všetkého a my sme to okresali. Je to diskusia, ktorú máme a nielen ako s našimi klientami, ale aj s našimi maklermi hlavne, lebo my sme všetci zvyknutí na to, akým spôsobom inzeráty dnes vyzerajú. Treba povedať, že keď sa pozrieme na realitné portály, kde väčšina ľudí chodí, tak je to práve preto, hej, proste sú tam nejaké fotky otáznej kvality, je tam zvyčajne siahodlhý popis, ktorý väčšina ľudí ani nie je ochotná čítať. Mm-hmm. A áno, no myslím si, že OK, ak tento starý spôsob niekto chce ešte raziť, tak nech ho razí. A ak sa pozrieme aj na tie najsilnejšie značky proste v zahraničí, tá cesta proste robiť 3D prehliadky, sprostredkovať taký naozaj reálny zážitok ešte a od toho stola, to je tá cesta. Mm-hmm. No. Takže áno, je to taký trošku maličký boj, asi ľudia si budú trošku zvykať na to, ale myslím si, že je to dobrá cesta. Mm-hmm. A druhá vec, na ktorú som ja obzvlášť pyšný, je to, že sme vlastne spustili vyhľadávanie na mape. Mm-hmm. A tam treba povedať, že vyhľadávanie na mape, však ono bolo prítomné už tú dlhú dobu dozadu, ale používame vlastne googlovské mapy s tými ich apičkami, proste so všetkým. Takže keď mňa zaujíma, že chcem si kúpiť nehnuteľnosť alebo byt v okolí Kukureliho parku, hej, v rozsahu 500 metrov, tak napíšem Kukureliho park, Google mi to vyhľadá a okamžite sa zobrazia tie ponuky, ktoré sú v okruhu 500 metrov okolo Kukureliho parku. A prakticky až jedného dňa budeme predávať na Havaji alebo v Sydney, tak napíšem, hej, že Bondi Beach, 5 km okruh a budem vidieť naše ponuky. Uh-huh. A dôležitú úlohu ešte na našej stránke zohráva aj cenová mapa. Takže užívateľ v podstate vždy, keď navštíví náš web, tak bude môcť vidieť, že akým smerom sa uberá trh, hej? To nie je tak úplne pravda a treba byť taký úprimný, hej, že tá cenová mapa sú vlastne naše úspešne zrealizované obchody, nie všetky úspešne zrealizované obchody, je to iba nejaký taký výber, ale je ich tam taký počet, že myslím si, že ktokoľvek sa vie pozrieť na tú svoju lokalitu a vidieť, že tam bol tento maklér, realizoval tam predaj takéto nehnuteľnosti, lebo keď ja som predávajúci, to, čo má jeden z najväčších vplyvov na môj dobrý predaj, je, keď to predáva makler, ktorý už má skúsenosť. A ono síce sa tak povie, hej, to zažívame, hej, proste makler z Košic predáva nehnuteľnosť v Bratislave, ale aj v tej samotnej Bratislave, proste, ak ja som predával, ja neviem, na Račianskej, hej, proste v nejakom konkrétnom bytovom dome, byt istého typu, tak už s najväčšou pravdepodobnosťou viem, že keď príde za mnou klient s obdobnou ponukou, ako to prebiehalo, aký bol záujem, aká bola cena a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže áno, je tam aj cenová informácia, lebo sú tam aktuálnejšie predaje, sú tam ale potom aj také staršie, ktoré slúžia hlavne tomu, aby sa vedeli ľudia zorientovať v tom, že kto a ako to robil. Ale tiež je tam informácia, že kedy to bolo realizované. Áno, ten dátum tam vždy je. Hej, dobre, ďakujem ti.